bude asi kritický bod. Chci ukončiť zápas a to sa také deje. Tento muž vošiel do klietky s veľmi jednoduchou misiou. Zničiť ťa. Narušiť tvoj rytmus a ukončiť zápas čo najbrutálnejším spôsobom. Zadní. A je konec. Jeho meno je Loseň, čierna pantera Keita a v jednom momente svojej kariéry dosiahol niečo, čo sa žiadnemu bojovníkovi v histórii jeho organizácie nikdy nepodarilo. 5 opaskov naraz. Toto je jeho príbeh. Danoviča, aby... To byl spore. Keita sa narodil v Guinei a vyrastal na uliciach Belgicka. A ulice Belgicka k nemu neboli láskavé. Bitky v škole, bitky na ulici. Polícia bola častým hosťom a v určitom momente 4 mesiace vo väzení. Keď vyšiel von, veci sa ešte zhoršili, až kým jeden priateľ nevidel niečo v tom mladíkovi plnom hnevu, ktorý sa premárňoval na uliciach a vzal ho do MMA klubu. Keita súhlasil. A ten istý hnev, ktorý ho takmer zničil, sa stal zbraňou, ktorá z neho urobila čierneho pantera. Bol taký dobrý už od začiatku, že jeho súperi v amatérskej lige odmietli proti nemu ďalej nastupovať. Takže prešiel k profesionálom a tam sa to všetko začalo. Jeho druhý profesionálny zápas. Karol Michalak mal 4 týždne na prípravu. 4 týždne nestačili. Čierna pantera nastúpila s rovnakou tichou a ničivou agresivitou ako vždy. Bez úprav, bez potrebného vývoja. Michalak vystúpil do ringu sebavedomo. Odchádzal s veľmi bolestivým ponaučením. Čierna pantera sa nezahrieval, už bol v plnom nasadení. Decembera Keita ešte neskončil. 3 zápasy za 3 mesiace. Kým iní bojovníci si chránili svoje rekordy a plánovali svoje kalendáre, Keita si svoj stále budoval. Ďalšie meno na zozname bol Sofian Uvden. Uvden prišiel ako skúška, aby sa zistilo, či prvé 2 výkony niečo naznačovali, alebo boli len náhodou. Odpoveď prišla tým najrýchlejším možným spôsobom. Tri zápasy. 3 víťazstva na KO. A na konci roku 2019 poslal Čierny panter veľmi jasný odkaz európskej MMA scéne. Nikto ho ešte neotestoval, nová zmluva, nová organizácia, nová divízia. Keita podpísal zmluvu s Octagon MMA a debutoval v ľahkej váhe proti Slovákovi Karolovi Bombimu Rizavimu. A urobil to vo veľkom štýle. V té kleci, jestli po takovém úvodu můžeš čekat něco jiného než takového šílený. Chlapci na nič nečakajú a hneď sú tu tvrdé výmeny. Je okamžite kontraúder. Wow. Od začiatku Keita kontroloval každý centimeter klietky. Presné kombinácie, neustály tlak. Rizavi spadol na zem viackrát, až kým rozhodca nerozhodol, že to už stačí. Keita má pekelnú rýchlosť a ten spodok, nijak, fú. Keita už to chtěl ukončit, myslel si, že má vyhráno a možná se tomu blíží. Pojď, postav se. Spodek, tam teď bude asi kritický bod a Keita tam znovu 5 zápasov, 5 víťazstiev. A cesta za titulom sa začala formovať. Tento raz bol v hre opasok. Dočasný titul v ľahkej váhe organizácie Octagon a pre Dejzera to nebol len tak hociaký súper. Čelo, promiň. Tohle je ples. Keita sa hneď snaží stávať a hneď je hore. A hneď je dole. Ale ta bude mizet s přibývajícím časem. Jestli ten čas bude... Připravil na Keitu, který ho teď trefil. Tvrdou levou. A Ronnie ten jej táhne nahoru, nedaří se mu to, tohle bude další takedown.
ten úder o hodně pomalejší. Ty nástupy bude mít velmi... A Keita na ně... Ale Čierna pantera využil svoju rýchlosť a nadpriemernú obratnosť na to, aby od prvej sekundy kontroloval tempo zápasu. Efektívne údery, neustály tlak. Bez toho, aby dal Srbovi priestor na vydýchnutie. V té kapse, kde oba dva došáhnou, fyzické kondice, nepouští Keitu k tomu, aby Keita Jednoducho ubránil. Který mu vždy rozhodí rovnováhu. On není takový, když jdeš po něm ty. Krásný pokus pracovat tou svojí výbornou nohou. Rozhodit a potom si dát nějaký... Když chytáte dopředu. V poslednom kole sa Paradiser pokúsil o zúfalý strh, aby zmenil priebeh zápasu. Keita to okamžite otočil a nemilosrdne ho prenasledoval. Co sázeli na tenhle zápas, tak pořád nervózně žmoulají ty tikety. Rony přeletěl Keitu v pokusu o takedown. Byl až příliš rychlý. Veľa hýbať. Teď pokus o takedown, ktorý nebol Rozjel. Ta rychlost. presne polovicu 5. kola. Byl dobře tvrdou pravou. A ten titul šampiona lehkého. Se vteřin odklepáno. Jednomyselné rozhodnutie Keita, prvý opasok. A Čierna pantera práve len začínal. Toto bolo iné. Ivan Buchinger nebol len ďalší súper, bol to veterán s 2 opaskami v rôznych váhových kategóriách a rokmi skúseností, ktoré z neho robili jasného favorita večera. Keita bol veľkým outsiderom. Komu sa prvému poštil. Tvrdá zadí. Ivan se mi... To bude titulový. Trebalo by ho zatlačiť niekde späť. Keita sa obáva toho takedownu. Si musí počkat, až Keita tak... Je rizikovejšie práve tie prvé kola. Ale Buchinger nemal žiadnu šancu. Keita zablokoval každý pokus o strh a odpovedal údermi v podobe silných kombinácií, ktoré prinútili rozhodcu zastaviť zápas v 3. minúte prvého kola. Další tvrdá prava. Ivan je ve velkých problémech. Keita má šanci ukončit zápas a to se také děje. Je konec. Čierna pantera práve porazil najskúsenejšieho veterána svojej kariéry a stal sa nesporným šampiónom ľahkej váhy oktagónu. Druhý opasok a svet európskeho MMA začal spozornievať. Čierna pantera prešla do nižšej divízie, perová váha, nové územie a Samuel Bark čakal so svojím ostrým Muay Thai a rokmi skúseností, pripravený mu poriadne sťažiť večer. A podarilo sa mu to, aspoň na začiatku. Musel Keita potrestat. Keita vyvíjal od začiatku obrovský tlak na... By mohl platit v dlouhodobém horizontu. Okamžitě kope další. Jak jsem říkal, v dalším horizontu třeba 3 kol, ale... To kope fantasticky přesně. 7. 8. Teď ale to... Keita doručuje zápas, který rozsvítil halu. Prvé kola boli vyrovnané. Bark používal svoje kopy na narušenie rytmu kýtu a preveril ho v neznámych vodách. Kopat ve druhém kole. Rád by to dostal do toho klinče. Do toho klinča, kedy si môže... Ale po 30 sekundách tretieho kola Čierny panter trafil čistý ľavý uppercut, po ktorom nasledoval dážď úderov, ktoré rozhodca nemohol ignorovať. Keita je v absolútnom loveckom móde. Nechce nechať... Tvrdá zadní. A je konec. Keita zvíťazil v novej váhovej kategórii a Bark si odnesol svoju druhú profesionálnu prehru navyše. Jakub Tichota bol v tom čase považovaný za najtalentovanejšieho českého MMA bojovníka. Nebolo to dosť... Ale i Keita začal respektovat sílu soupeře a teď se rychle ponořil, ale Keita zatím odmítl, Ticho stejně inkasuje. Lozen tak jako v tuhle chvíli. Tichota inkasuje, Tichotu začínat a je připraven na ty jeho úteky, aby je převzal. V prvom kole Keita zasadil úder, ktorý Tichotovi zlomil kľúčnu kosť. A Tichota pokračoval v boji,
Treba mu uznať odvahu, pretože to, čo nasledovalo, nebolo príjemné. Už tu je máchania. To sa... Že sa iné voda. No, prišiel by tak trošku, ale... Že jo? Lichotu drahocenné vteřiny, kdy zůstává ve hře na ten nos. Svého rohu slyší, musíme dolů, ale... A opäť to bolo... Přešlápl si do... Tvrdo zasiahol Tichotu. Keita ho zrazil na zem viackrát v takmer všetkých kolách. Rýchle údery, silné údery, bez milosti. Boxuje trošku ze záklonu. Po té přední na hlavu se Tichota docela... Napletivo, dokázal ho... Áno, pretože sa tam postavil medzi tým nič... Vo štvrtom kole so zlomenou kľúčnou kosťou a bez možnosti sa brániť rozhodca zastavil masaker. Takto konec. Tretí opasok, šampión dvoch divízií a neporazený. Čierna pantera si naďalej budovala svoje impérium opasok po opasku. Gruzínec Mate Sanikidze z Next Genu bol šampiónom v perovej váhe a tá noc by sa pre Čiernu panteru neskončila dobre. Keita začal zápas skorým strhom na zem, všetko sa zdalo byť normálne. Keita bere Sanikidzeho na zem. Ale keď manevroval v garde Sanikidzeho, stalo sa niečo, čo nikto nečakal. Keita utrpel zlomeninu nohy. Zachytil ten jeho kop, takže... Ale ste rýchlo. Odchádzal krývajúc, so zjavnou bolesťou. Nebol schopný pokračovať. Prvá profesionálna prehra Čiernej pantery. Nie kvôli súperovi, ktorý by ho prekonal, ale kvôli vlastnému telu, ktoré ho zradilo v najhoršom možnom momente. 5 mesiacov po zranení sa Čierna pantera vracal a pred ním stál Niko One Love Samsonite, držiteľ čierneho pásu v brazílskom jiu-jitsu, zodpovedný za to, aby udržal Keitu na zemi. Dva mají, pokud... A vtedy podkotla, uvidíme či... Kola. To, co potřebuje, ale Keita má pořád nebezpečné ty ruce. Jo, uvidíme, či z toho niečo vyťaží. Dvíha ho do vzduchu. Krásne ho bere na zem. Samsonite začal zostra. Využil svoj dosah na to, aby zasadil údery a na konci prvého kola sa mu podarilo získať strh na zem. Pozíciu aj v plnom, no ale Keita okamžite dynamicky. Ale na začiatku druhého kola Keita skrátil vzdialenosť, vyhol sa ľavému úderu a odpovedal pravým hákom, po ktorom Nemec pozeral do stropu. Konec. Úspešný návrat, nový pás, štvrtý celkovo. Africký vládca znovu dobýval svoj trón. Holanďan Aguide Wolverine Sardari bol známy svojou rýchlosťou rúk a inteligenciou v klietke. A tú noc ukázal, že prezývka nebola nadarmo. Uniká jakémukoliv úderu. Pas. Sardari si to naštěstí. Šiestý kop na tú nohu. Celý ten oktagon, tohle nemůže fungovat. Kiki. Teraz. Keita si od začiatku udržiaval neúprosný tlak, ale Wolverine bol rovnako odhodlaný sťažiť mu každú sekundu na maximum. Teď. Hezký nástup. Jakmile Keita... Jsme na zemi. Samozřejmě a kurzu 6,5. Čeká Bogdanovič.
právě po spocích, stará boxerská práce. Čeká na svůj možná další pokus o takedown. Nepouští. My jsme zvyklí na to, že zkusí daleko víc úderů. V treťom kole Sardari zasadil čistý úder, ktorý rozkýval La Panteru Negru. Sa vôbec trochu chytil. Keita je v problémech, inkasoval tvrdou sérii úderů. Štadión zadržal dých. Tak, takhle jsme Keitu viděli naposledy, kdy je. Hraje to Keita je Keita nahulený. Je nahulený, vypadá o něco lépe. Otáčí a bere. Znovu to dělat, aby ten zápas vůbec vrávorá oktagonem. Teď Helmery zkusil to přes... Ale Keita prežil najnebezpečnejší moment svojej kariéry a škody nahromadené od začiatku boli dostatočné na to, aby vyhral jednomyselne na body. Ďalšie víťazstvo. Ďalší krok k histórii. Srb Predrag Bogdanović prišiel s fyzičkou a štýlom, ktoré boli stvorené na rozdávanie bolesti. A mal veľmi jasný sľub zničiť Keitu na zemi. A teď se asi dostane k tomu, aby nakonec... Bránil. A opäť ponorenie. Predrag až příliš respektuje. Úplně se zlomil. Tohle Bogdanović vůbec nemůže, to nemůže. Ale po 3 minutách zápasu je... Tak to lítá hodně těsně. U hlavy Bogdanović. Ale Čierna Pantera mal iné plány. Keita využil svoju vyššiu rýchlosť na kontrolu tempa, zneutralizoval každý pokus o strhnutie na zem a udržal zápas v stoji, kde dominoval. A znovu. V podstate tým spôsobom, že... Keita na body technickým rozhodnutím 3,7. Pustiť Keitu, drží ten signál, dokázal ho dostať pod... Samozrejme tá kadencia sa znížila zo strany... Jeho zčervenaný obličej. Ale přesto vtržnou. V posledných 10 sekundách druhého kola zasadil presný úder na telo, ktorý spôsobil, že Bogdanović skolaboval ešte predtým, než zaznel gong. Bogdanoviča, aby... To byl spodek! To byl ten spodek, o kterém jsem mluvil a teď je Bogdanović podle mě připraven to zdát. A v tomto bode už diskusia o 5 opaskoch nebola len možnosťou. Bolo to nevyhnutné. Poliak Mateusz Dynamit Legiersky bol prvým šampiónom svojej divízie a prišiel so všetkým, čo mal. Je česká dvojka v finále. Len pár sekúnd po začiatku Keita zasadil úder do pečene, ktorý na chvíľu zmiatol Poliaka. To je pro Legerského nepříjemné, protože Keita je strašně rychlý. Vyhovuje mu uspat svého soupeře a pak vybuchnout. Každopádne, ako bude fungovať Legerský, strašne blízko, tým pádom... Bude. Podok. Legerský od... Keita moc dobře ví, že potřebuje Legerský. Vlastně velký úder, kromě toho spodku. Stranu. Od toho momentu Čierna Pantera ovládal každý centimeter klietky. Neutralizoval pokusy o strh, vynútil si boj stoji a kolo za kolom postupne spôsoboval poškodenie s trpezlivosťou, ktorá bola takmer desivejšia ako jeho údery. Nejde o to se do toho nějak zvlášť nutit, ale prostě... Ten sa teraz snaží prebrať tú aktivitu. Všechno vidí, stíhá ohýbat. Protože ty kopy mohly být se zadá. Výrazne, že dal najavo, že tam je nejaký problém. Jednohlasné rozhodnutie. Keita. A na obzore už bolo vidieť meno, ktoré na neho čakal. Nevyrovnaný dlh z roku 2022. Niektoré odvety sú z pomsty, táto bola kvôli histórii. Paradiser bol jediný súper, ktorý mal všetky dôvody na svete, aby chcel Keitovi odoprieť 5. opasok. A celý štadión vedel, o čo ide. Zlomení na nohy není prohra. Vůbec nemusí myslet na to, že se ozývají zase fanoušci Keity. Keita říká, stačí mi 30. Trafili jeden druhého navzájom. Po Keity. Obaja začali opatrne.
Paradiser zasadil kopy, aby si vytvoril odstup, ale Keita odpovedal svojou vyššou rýchlosťou a získal prvé kolo. Rony dokázal tu nohu zapřít na to. Nohu. Druhé kolo bolo iné. Paradiser dokázal zraniť Keitovi oko a zápas sa zdrsnil. Ale Je naprosto šílená. Vidíš to? áno, vidím. Ale potom Paradiser urobil najosudovejšiu chybu večera. Pokúsil sa o strh v nesprávnom momente. A Keita ho potrestal devastačným lakťom, ktorý poslal Srba na zem. Jednej nohe teraz chytá Keitovi aj spodnú. Teraz tam bol priestor, kedy mohol spojiť tie ruky. Ron je out! Ten loket ho vyřadil ze hry. A je konec. Rozhodca zasiahol, zatiaľ čo štadión vybuchol nadšením. A losene, čierny panter Keita sa postavil v strede tej klietky. Ako prvý bojovník v histórii svojej organizácie, ktorý súčasne vlastnil 5 opaskov. Z Guinej na ulice Belgicka. Z väzenia k 5 opaskom naraz. Vlastne Keita nenašiel systém, ktorý by na neho bol pripravený. Vybudoval si ho sám, zápas po zápase, opasok po opasku a nikto sa ani len nepriblížil k tomu, aby mu ho vzal.